Vítam vás v poradí treťom podcaste Airsoftového magazínu. Moje meno je Hasso, vedľa mňa tu sedí Rudy. Čaute. Znova a Šaman. Čaute, čaute. No, v dnešnom magazíne si prebereme témy ako tlmiče, otázka, či sú vôbec potrebné v Airsofte. A ďalej tu máme zásobníky, dva druhy, tlačák či točák. Prebereme si možnosti, ako ich používať, kedy ich používať a kde ich používať. Ďalšia téma, respektíve otázka, ktorá sa nám tu vynára, že čo do tých zásobníkov, a to je bebečka. Na začiatok by som zhrnul posledný týždeň, udalosti posledného týždňa. Na Facebooku sa nám to celkom pekne rozrástlo. Od 100. lajkera Šamana sme sa dostali po 145 lajkov. Dúfam, že to naďalej bude takto rásť. Že chalani? Sinusoida, nie, to bude komoida, hore. Ďalej, rád by som spomenul pre začiatok, podarilo sa nám uzatvoriť spoluprácu so stránkou, s najsexy stránkou na Facebooku, ktorá sa volá, že vojaci a airsoftiaci sú najsexy chlapi. Čo vy na to? Sú či nie? Či iba ja? Čakal som, kedy to povieš. No, Je to na tebe, Hasa? Aj Šaman je sexy, podľa mňa. No, čo sa týka vlastne spolupráce s touto stránkou, bude to vyzerať nasledovne. V podstate už v tomto treťom magazíne vyberieme prvýkrát z tejto stránky vojaci a airsoftiaci sú najsexy chlapi fotku, ktorá nás vlastne najviac zaujala. A takto to vlastne bude v podstate v každom ďalšom podcaste prebiehať. Podotýkam, že Hasa najviac zaujala. Ale nie, vyberieme ju spoločne samozrejme. Túto fotku potom zazdielame na našu stránku Airsoftového magazínu na Facebooku. Tieto fotky potom nájdete v novo vytvorenom albume Najsexy Airsoftiak. Dobre, naďalej môžete posielať na našu stránku vaše fotky, vaše zaujímavé, úsmevné, vtipné fotky, ako napríklad naposledy taktický traktor od našeho fanúšika, ktorý sa nám dostal. A rovnako tam nájdete aj nový album OSSR, respektíve Ozbrojené sily Slovenskej republiky, kde nájdete aj fotky našich vojakov. Dobre, prejdeme teda k prvej téme a to sú tlmiče v Airsofte. Začnem od našeho Šamana, ten má už s tými tlmičmi nejaké tie skúsenosti. Nech sa páči. Rudy si začne. Rudy si začne. On má rád monológy. Rudy, poď. Rudy, začni. Povedz nám niečo k tlmičom. Tak ja mám tlmič, hej. Tak ako, neviem, či by to pri Airsofte, či to nejak tlmí zvuk. No, záleží asi od zbrane, si myslím. Tak konkrétne mi to nejak zvuk netlmí, najmä. Tak ja, tak skôr estetický výzor by som povedal. Že... Pri tej strelbe je aj... Áno, keď máš dojebané predpažby, tak aj pri strelbe je to problém. Keď tam tlmič nesadne, tie guličky tak všelijako ľúbia lietať. Aha, jasno. Strieľať za rok, hej? No, dalo by sa aj to. No, vyskúšame, uvidíme. Ale skôr nejakého nástroja by som trafil. Ešte dohrá to ľúbil. Predpokladám, že tlmič je ACM Čína. V minulom podcaste toto bolo dosť komentované, táto značka. Unknown ACM. Unknown ACM. A tak snažia sa. No, takto. Okrem teda toho estetického vzhľadu tej zbrane, ako tam máš teda dobre nasadený, má to nejaký vplyv na streľbu, neznižuje to FPS. Dobre, lebo stretol som sa napríklad s tým, že vždy, keď som si mal odmerať zbraň na nejaké väčšie akcii, keď som ešte obľúboval tlmič na zbrani, tak som si vždycky musel dať dole. Nie, ja s týmto nemám nejaké skúsenosti. Akože, Ale tiež som počul niečo také, že to proste, že to znižuje FPS, ale neviem. Logicky by som nevedel vysvetliť, prečo by to malo znižiť FPS-ko. Že tvoja logika není jemná. Je to diskutabilné a preto práve to tu rozberáme. Šaman, povedz nám niečo o tých tlmičoch. Tak podľa mňa je to len na to, aby si keď si chceš predĺžiť hlaveň, tak akurát na to. Akože chytím To mi to natáhnem ju, alebo ako? Ešte keď si tam dáš dlhšiu hlaveň, nie? Správne. Takže ja v podstate pomocou toho tlmiču zamaskujem dlhšiu hlaveň, no? No logicky. Tu no pán Hasa ľubí hlavne pilovať. Tak ono, podarilo sa, keď sa mi podarilo predať dlhší tlmič a nasadil som kratší a videl som, jak to trčí odtiaľ, tak som chytil pílku a
Porezal som to. Ale nespravil som dobre, takže to nerobte ani vy. To by myslím, že nikoho aj nenapadlo. Ale napadlo. Stretol som sa s tým, už som sa s niekým minimálne raz rozprával, že to urobil, ale tiež neurobil dobre, takže deti, nerobte to. Bez dozoru rodičov. Pilky sú ostré. Dobre. Čo môže vzniknúť, keď urežeme hlaveň? Čo myslíš? Bude to nám to tam... Ty máš s tým skúsenosť. Rozprávaj. Dobre, Ja som to nevedel. Takže priznám sa, bude sa vám to tak trošku akože zadrhávať. Už keď náhodou tú pilku použijete, tak zabrúste konec hlavne. Osobne by som to zveril do ruky Karlo Brusky, keď už tak. No, možnosti sú rôzne, áno. Akože navštív, že Tesco. Určite to nesekajte sekerou, dobre? Spravíte si z toho potom celkom zaujímavú. To vám potom nevyletí z tej Aha. hlavy. Zaručene. Ucpete hlaveň. Dobre. To máme teda asi k tým tlmičom všetko. No, zhrneme to asi tak, že viac menej je to Viac asi menej je to na zakrytie tej hlavy. zakrytie hlavne a celkom pekný výzor. Inak ako na COčkovej zbrani. No, na celčkovej bezbolbokovej zbrani to môže celkom tlmiť. No tam to aj tlmie respektíve. Ale zase napríklad aj pri zbrani bývalého kolegu. No a tým by som teda uzavrel tému tlmiče. Ako vidíte, nebolo to na dlho, ale každopádne aspoň sme sa zorientovali a vysvetlili sme si, že na čo tieto tlmiče sú. Prejdeme teda na druhú tému. Zásobníky! Zásobníky! Od koho začneme? No myslíš, že to mohli od teba ako... Od Master of Točák. Áno, podotýkam, vystrieľať pakel webeček za pol hodinu. To len tak nikto nedostane. Chalani, toto budeme škrabať neskôr. Teraz prejdeme na to, Nie, podľa mňa je to celkom vtipné. čo je lepšie. Jasno, čo je lepšie podľa Teraz som teba. sa práve že rozprával s typkom a on má gulometa, že on 10 000 za akciu vystrieľal. Takže. Ale zase to je s gulometom. No, na tom gulomete respektíve hodili sme na našu stránku na Facebooku Airsoftového magazínu anketu, kde ste mohli a vedeli ste hlasovať. Aké zásobníky používate? Áno. Či tlačné alebo točné? A výsledok tejto ankety, ktorý sa mi nenačítal, lebo už som bez netu, bol, že väčšina teda bola, nejakých 19 hlasov sme mali za tlačáky a 2 za točáky. Z toho vyplýva, že tlačáky sú obľúbenejšie a myslím si, že je to aj oprávnene pre väčšiu reálnosť. Takže hovoríš o reálnosti. V čom je to teda také reálne? Vysvetli našim poslucháčom. No tak určite musíš viacej prebíjať ako pri tých točákoch, kde si dosypeš a stačia ti 2 na celú akciu. Pri tých tlačákoch to není nejaké možné. Hej. Hlavne keď máš 30 ranové tlačáky a musíš Takzvané rilky. po každej dávke prebíjať. Neodporúčam tieto tlačáky. Hlavne pri AEGčkách, samozrejme pri plynovkách je to úplne niečo iné, tam sa ani v podstate iné ako 30 ranové nerobia, ale keďže pri tých plynovkách sa strieľa výhradne semičko, tak tam to až tak nevadí. Ja osobne s tým mám dobré skúsenosti s tými 30 ranovými na plynovkách. Mhm. No, tak neviem si predstaviť, že by Ale hral som už aj s AEGčkom na 30 rán. na 30 ranové zásobníky a to sa nedá. Neviem, nemám s tým dobré skúsenosti. Napríklad, keď sa vrátime k mojim začiatkom airsoftovým, takže ja som tiež hral iba s jedným tlačakom a bolo to na piču. Bolo to na Pikachu. A v čom to bolo také na Pikachu? Že mal si iba jeden a musel si ho za každým rohom plniť, čo? No hlavne to a vieš, že keď troška som dlhšie pohľadkal to spúšťal, to bolo preč. Mhm. Takže odporúčam vám, Rúber na miesto zásobníkov nakúpil plničky. No, Aj tu som mal iba jednu. To bolo v tej krabici. Obsah balenia, je mi jasné. Dobre, takže ak chcete hrať s tlačakmi, odporúčam vám navštíviť váš najbližší airsoftový shop a nakúpiť veľa ďalších tlačákov, aby ste mali čo meniť a veľa ďalších plničiek, aby ste nepoužívali iba tú, ktorá bola priložená k baleniu v zbrani. Alebo teda k zbrani. Dobre, Šaman, hovoril si, že si hrával s 30 ranovými zásobníkmi.
tlačákmi. Máš skúsenosti aj s viacranovými, aké používaš teraz? Teraz 120 ranové. 120 ranové. Ti to stúplo riadne. Je to lepšie? Je to lepšie, no. V podstate, ale keďže pri tej plynovke mi to nejako nevadilo, keďže som tam hrával na semičku. Ale teraz pri tej elektrike sa mi určite viacej hodia tie 120 ranové. Počítam, že na elektrike máš aj vyššiu kadenciu, čo? Využívaš aj full auto. Používam aj full auto, no, respektíve také Krátke dávky. krátke dávky, no jak sa to vezme, krátke dávky. Kedy? Záleží od kedy? toho, koho máš pred hlavňou. Nie, to nie, ale tak púšťam krátke dávky, ale za sebou proste. Takže tak. Tr. Áno, tak tr. My ľúbime tr, dobre? Rudy, aký je tvoj názor na točáky? Lebo väčšina ľudí, keď si kúpi novú zbraň, má k nej priložený jeden točák. Mali by automaticky prejsť na tlačáky, alebo nech si to najskôr vyskúšajú, alebo čo navrhuješ? Každý má to iný názor. Tak ja som tiež veľmi dlho hrával iba s točákmi. A bol som ako odporca tlačákov, ale teraz vlastne prechádzam na tlačáky a myslím, že to mnoho lepšie nemusíš, keď pri prebíjaní strácať čas tým, že ho musíš dotočiť proste ten točák a proste máš tlačák. Nehrkáš. Nehrkáš, presne. No. A myslím, že keď sa to, no vlastne pri rýchlosť, že keď vymeníš zásobník a hneď môžeš strojať ďalej. Hej, tak to je o mnoho lepšie, ako keď musíš najprv dotáčať a potom niektoré nepodávajú, tie nekvalitné, čo bývajú väčšinou k zbraní. Hej, ja. No, mal som príhodu, že práve podávali iba ten, čo bol k zbraní z tých dvoch. Príklad nie Aimtop. 12. Aimtop, no. No dobre, a... Tak určite sa oplatí tých 5 minút, čo si to najviac plne natlačíš. Že nezapálíš si, ale natlačíš si zásobníky a je to v Ale pohode. pritom môžeš aj fajčiť napríklad. No vidíš, dokonca. Spojíme pre mňa s užitočným a je to tam. No Haso, čo ty preferuješ? A teraz sa No. dostávame k tej úsmevnejšej téme. Donedávna to Aké? boli tlačáky. Točáky. Však preto. Donedávna to boli točáky, uznávam. áno. V akom množstve? No, tak toto množstvo bolo trošku väčšie, nakoľko som sa snažil využiť všetky sumky, čo som doma našiel a nahodil som na vestu. Podotýkam 15 točákov. Áno, bejvávalo, poznáme akcie na Rendezi, ktoré sa ešte nehrávali na tlačáky, kde sa mohli použiť točáky. Bolo to naozaj celkom zaujímavé, ale hrkal som naozaj riadne. A hlavne riadne si bral rukavice. Áno, pár rukavíc som zodrel na tých točákoch, to musím uznať. Vyšuchal som si dieročku na prste. Špičku. No, ale rovnako musím spomenúť, je to aj zaznamenané na videu, akcia v Podolí. Chlapci. Rudy, videl si to video? Ktoré? Ja som tých tvojich videí videl strašne veľa. S nohými lietali Myslíš to, jak zásobníky. Ja, z teba lietali zásobníky? Áno, konkrétne toto video som videl. Video... Áno, Hasko je taký náš Tesco regál. Ale no, bejvávalo, musíme uznať. No a podotýkam, že v tom videu pri prvom nabehnutí do budovy dosť rázne začali lietať z mojej nohy zásobníky, nakoľko som mal stehenný holster. Made in China. Made in China. A akože bolo to tam dosť zaujímavé, lebo bolo to napratané asi 6. Podotýkam vtedy tlačákmi, lebo všetky točáky som mal vo veste. No a jak som tak bežal, tak periférne som zbadal, jak to už lieta, už bolo neskoro, lebo už som mal stehenný holster na členku a už to bolo v riti. Už to bolo zaznamenané. To bolo zaznamenané. No ale tak nemôžem povedať, že by ma to nejako zbrzdilo v hre. Automaticky sa hralo ďalej, ale po pol hodine som si našiel všetky tlačáky. Takže, ale tak, toľko k tej úsmevnej téme. No, Ošani, preferujete, respektíve takto, keby ste mali odporučiť organizátorom, mali by už bývať len akcie na tlačáky, alebo je to freestyle? Určite áno, ale aby sa obmedzili takí tí sypači, ktorí majú 15 točákov pri sebe. Bývávalo, znova hovorím, upozorňujem. Tak nejde ani o to množstvo, ako keď proste niekto sa niekde dá a teraz strieľa a len dotáča.
No najlepší sú tí, čo proste držia spúšť a dotáčajú silný zásobník, vieš. A dojde a má na 500 gul. Akačkový nejaký. No, nejaký akačkový Alebo aj zásobník. 1000-kový sa dá kúpiť do otiča. 1000 zásobník. Takže váš názor je teda, že tie tlačaky skvalitňajú, hej? Skvalitne Určite určite, áno. ale myslím Aj si, keď že na veľa ľudí to ešte odsudzuje. Že by tie akcie boli také, že veľa ľudí by tam proste nešlo len z toho, že... Ja si myslím, že je to preto, lebo tí ľudia nemajú tie tlačáky. Mhm. Lebo slovenský trh je zaplnený čínskymi a ACM, ACM Čína. ACM Unknown, Unknown značka. zaplnený týmito zásobníkmi a akože sú aj dosť drahé. Myslím si, že za čínsky zásobník 10 € je celkom dosť, ktorý ti ani nebude podávať. Hej. To tak myslím si, že dosť odradzuje kupovanie týchto tlačakov, ale napríklad do M4 sa dajú PMAGy od Magpulu kúpiť za, neviem, koľko stoja, tuším, 11 €, tu na to vychádza. Na 6 mm tuším to vychádza 12 € alebo 11, teraz som si není istý. A podávajú úplne super. Skoro vo všetkých typoch zbraniach, všetkých značkách. No, link na tento obchod nájdete zase na našej stránke webovej, nie facebookovej, v sekcii obchody, airsoftové obchody. Ja si myslím, že veľa ľudí to odradza, tak jak povedal to na šaman. Určite aj tá vyššia cena, že potom ich to vlastne nepodáva. Lebo predsa aj keď máš tie tlačaky máš dva, dáš za to 20 €, hej, lebo čo ja viem, 10 € stojí jeden točák, hej. A tak kúpiš si dva, stačí ti to na celú akciu v podstate. No hen tak musíš mať tých tlačakov aspoň 4. K tomu dostávame sa teda k takému, že koľko je podľa vás ideálny počet tlačákov teda pri sebe, keď už človek rozhodne? Záleží od toho, koľko ranových. 120 ranové, tak 6. Ja mám 520 ranových tlačákov, ale to nikdy neminiem viacej ako jeden alebo maximálne 2 za jednu onu otočenie na respawn. Tak aj tam je... Napríklad na Conflict Zone je obmedzený počet guličiek. Môžeš mať pri sebe. No, tam je tých 600, čiže tam by ti to akurát vystačilo. To máš 5. 5x120 je 600. No vidíš to. Myslím, že na takej veľkej akcii si môžu dovoliť aj nejakých rozhodcov a ľudí, ktorí dozerajú na tú hru. No dobre, tak dajme tomu, že sme si zásobníky práve nakúpili, rozhodli sme sa pre tlačáky. Čo naplním do tých zásobníkov? Čo tam dám? Viem, že Airsoft je Tak ja by som guličky. Bebečka. guličky, takzvané bebečka. Čo viem, tak neskutočne veľa výrobcov v dnešnej dobe vyrába tieto guličky. Máte nejakých preferovaných, uznávaných, alebo zaužívaných výrobcov týchto guličiek? Tak dlhú dobu som používal guličky značky Garder. Pridávam sa. Myslím si, že to skoro všetci, keďže tieto guličky boli za dobrú cenu a dali sa skoro všade zohnať, v každom obchode. Ale teraz som prešiel, keďže už mám trošku inú zbraň, tak som prešiel na značku BLS. Tieto guličky sú masnejšie a sú v podstate v takej istej cenovej relácii ako tie Gardery, takže není o čom. PLS, to je celkom neznáma značka, či? Neviem. Tak na Slovensku je to určite neznáma značka. Rudy, No, tak spomenul si, že si Gardery používal, teraz čo používaš? teraz vlastne už tiež som asi pred týždňom, 2 kúpil si jeden ten stačok tých BLS-iek a myslím si, že sú celkom v pohode. Nakoľko tiež už som mal na zbrani vyššiu kadenciu, tak by sa mi to možno stekalo na tie Gardery, neviem. Ale tak myslím si, že je tam tučím rozdiel 1 € medzi Gardery a BLS. No, tak nejako. 1 € rozdiel, takže to je vlastne v podstate jedno a... No, dobre, to máme Gardery, BLSK, jaké sú ešte značky? Tak myslím si, že jak sú kvalitné BLS-ka, tak isto sú kvalitné aj Medbully, teda počul som to o nich. Myslím si, že tie sú aj o niečo kvalitnejšie. Na tie som počul fakt iba samé chvály, nič iné. A tie už A sú tak tie už sú aj drahšie, no. o 2 € drahšie, ako tuším balíček vyjde na nejakých 13 alebo 12 €, záleží od toho ako kde. Videl som tuším za 12 celé niečo, nejaké centy. Dajme tomu, že tých 13 € stojí balíček týchto BVčiek. Ale tak tam je že určite zaručená spokojnosť. No a čo takto ICS-ka? Vieš čo, ICS to vôbec. Akože ja s nimi mám iba zlé skúsenosti. Ja som vždycky, keď som si to dal do zbrane do hociakej, tak proste tak to išlo na hovno. Čo ako sekalo, drtilo?
drtiť nedrtilo proste, ale proste ono sa to sekalo a malo to taký chráplej zvuk sem tam, proste aké by sa zadrhávali tie gule v zbrani. A do tlačakov by som to absolútne proste neodporúčal. Dobre, ešte máme také Tokio Maruje. Tak Maruje, to sú najlepšie guličky. No. Tak ja som s tým osobne skúsenosť nemal, takže neviem povedať. Čo sa týka tej masnosti, fakt, že najmasnejšie, alebo proste dobre sú tým, že sú kvalitne spravené. Oni sú aj kvalitne spravené a sú, neviem, či sú najmasnejšie, ale sú dosť masné. Takže prebrali sme si značky, bebečiek. Teraz prejdeme k váham. Sú rôzne váhy, do čoho sú tieto váhy, alebo prečo ich je tak veľa. Tak myslím, že to záleží od toho konkrétne tvojej zbrane, aké si váhu použiješ. Myslím, že od FPS to aj závisí. Takže myslím, že pri manuálnych pištoliach ako záložkách, takže 0,20 tie myslím, že prevažne sa používajú pri manuálnych záložkách. Neviem, že by to, alebo pri meraní FPS tuším sa používajú ešte. Potom pri takých tých klasických, alebo základoch pri väčšiny zbraní sa používajú 0,25 a vlastne potom to už ide hore, že či máš silnejšiu zbraň, tak silnejšie gule, teda ťažšie gule. No, stretol som Teda môj osobný názor je taký. Stretol som sa aj s 23-kami, tie mám dať kam. Taká záľudná otázka. Tie by som asi tiež skôr použil do tej záložky. Doma. Tak niektorí ľudia ich dávajú aj do tých základov. No, alebo aj do Ja si základov. myslím, že 25 sú akurát tak na 400 FPS. Potom máme čo? Potom máme 28, to sú trošku ťažšie gule. Je si dával šaman, myslím, tiež do plynovky alebo do niečoho. Hej, dával som do plynovky, ale to bolo ešte, keď som tam nemal ten M-Pass kit. M-Pass kit. Do manuálnych záložiek idú 20. No a do plynových alebo CO-čkových, čo by ste odporúčali? Myslím, že to už záleží od sily. Cili? Tak myslím, že do tých Ja neviem, ja celočkových dávam 25-ky. Do tých celčkových myslíš tie ČZ ASG-čkové? No. 450 FPS. Tak 40 určite. Potom to ale nebude mať taký dole. To padne skôr. Pri tej ČZ je to úplne jedno. To netrafíš aj tak nič, aj keď si chcel. Ale strieľať za roh môžeš. Áno. To hej. Bebečko už aj za vašim rohom. Dobre, tak ešte raz si to zhrňme. Teda kúpim si zbraň, je to elektrika, je to v základe. Tak, 25-ky. 25-ky, hej? Ste za? Áno. Nekúpim si elektriku v základe, ale kúpim si takého nabušeného manuálnu snajperku. Aké guličky do toho? Takú fakt, že silnú. Fakt, že silnú, čo znamená? Tak to Tak, aby som znamená ju fakt, že natiahol. silné, hej. Tak aby som ju natiahol, čiže dajme tomu, že to má nejakých, ja neviem, Ja 500, neviem, tak 550. do snajperiek by som určite dal tak 40-ky. Čiže tie najťažšie gule odporúčate? Lebo čím máš ťažšie gule, tak v podstate týmto má väčšiu presnosť. No. Teda aspoň myslím. Malo by to tak byť. Menej ich odkúpne vietor. Aj. Tak myslím si, že keď zafúka taký poriadny monzún, Monzún. Teplý od tak je jedno, či máš 20-ky alebo 40-ky, proste poje ti to do prdele, tak či tak. Teplý vetrík zafúka. Dobre, týmto by som pomaly, ale isto ukončil témy, ktoré sme mali nachystané pre historický tretí podcast Airsoftového magazínu. Nemal by som toľko kecať, lebo už mám toto divno kúka po mne. Ešte spomeniem, že v tomto podcaste prítomný host nebol žiaden, ale do toho ďalšieho 4. podcastu plánujeme celkom zaujímavého a špeciálneho hostia. Veríme, že sa mu podarí uvoľniť, aby prišiel na naše nahrávanie 4. podcastu. Samozrejme budeme vás informovať, či host bude alebo nebude. Musím ešte spomenúť, že počas tohto podcastu počas nahrávania 3. podcastu nám vstúpli lajky na 147. Je to prevratne vysoké číslo. Takže nás neopúšťajte, buďte s nami, lajkujte, šerujte. Verím, že sa vám to bude ľúbiť. A rovnako aj ďalšie fotky, ktoré máme nachystané pre vás a ktoré uvidíte čoskoro na našej facebookovej stránke. Preteraz by som sa s vami rozlúčil a rovnako vás zdraví aj Rudy. Ahojte. A náš šaman. Čaute.